Čo nám ponúka aplikácia Magic Scout od spoločnosti Bayer? Keď si na ňu kliknem a otvorím si ju, vidím tu svoje meno, prihlasovacie, tu je niekoľko panelov. Prvý je Magic Trap alebo digitálny žltý lapač, polia, rozoznávanie burín, chorôb a ďalšie panely. Potom je tu počasie, vaše pasce, čiže lapače, ktoré mám pripojené k tejto aplikácii. Prehliadky, ktoré som vykonal v teréne priamo s fotoaparátom. V dolnej časti sú ikonky, najdôležitejšia z nich je profil, kde v osobných nastaveniach účtu a v osobných údajoch mám svoje údaje, ktoré si môžem skontrolovať. Mám tu správu účtov, kde je licencia na software, akú licenciu vlastním a kedy mi vyprší táto licencia pre používanie digitálneho žltého lapača. Potom je tu nastavenie fotoaparátov, zobrazenie, ukladanie a údaje, umiestnenie farmy, ktoré môžem meniť podľa toho, v ktorej krajine sa nachádzam, a taktiež jazyk. V rámci Slovenska je to prístupný jazyk v angličtine a v slovenčine. To je, čo sa týka profilu. Pokiaľ by ste hľadali licencie, podmienky ochrany osobných údajov, zásady ochrany osobných údajov, to sa nachádza v tejto položke. Na základnú stranu sa dostanem opäť s tlačením tlačidla domov.